Nové videjko, logika Minecraftu. Áno, tak to vidíte, keď strelíme do ok dverí. Tak presne, čo sa stane. Tak. Bum. Nevidie. Takže proste takto. Bum, strelíte proste do tej medzery. Nič. Keď vezmete iron. Bum, nič. A keď budete tu mať tieto, bum, stále nič. No a teraz si tu ukážeme napríklad toto stone cutter. Môžeme na tom stáť, shiftovať, neviem, môžeme na tom písať, neviem, blablabla. Ok, super, píšem to samo. A proste nič sa nedieje. Pozrite, to sa ešte aj sám k sebe krúti a akože nič. No dobre, takže dúfam, že sa vám dnešný short páčil a bol by som rád za like a odber. Tak